Historickým medzníkom knižnice bol rok 1951, kedy vznikla okresná ľudová knižnica v Prievidzi. Okrem knižnice v okresnom meste zastrešovala miestne knižnice prakticky vo všetkých obciach nášho regiónu. V roku 1996 zmenila názov na Hornonitriansku knižnicu. Zmena nastala aj v roku 2002, kedy sa jej zriadovateľom stal Trenčiansky samosprávny kraj. Hornonitrianska knižnica je skutočne veľmi dôležitým článkom, vzhľadom k tomu, že pokrýva územie Prievidze a Partizánske svojou odbornou a metodickou činnosťou a vypožičnou činnosťou široké okolie Prievidze. V poslednom desaťročí kraj investoval do rozšírenia súčasného sídla knižnice na Záhradníckej ulici 250 000 eur. Pre nedostatok peňazí však nerealizoval celý projektový zámer. Dôležitou investíciou bolo zavedenie knižnično-výpožičného systému Klavius, pri ktorom sa čitatelia môžu z domáceho prostredia dostať na zoznamy kníh, teda na celý katalóg knižnice, či už je to naučnej, detskej alebo beletrie, a môžu si doma vybrať, čo si idú požičať a či to na požičanie je alebo nie. V rozšírení programu o nové služby chce samosprávny kraj pokračovať. Zámerom je tiež v budúcnosti nájsť peniaze na rozšírenie priestorov knižnice tak, aby boli všetky oddelenia na jednom mieste. 90 rokov knižnice bolo príležitosťou pre zhodnotenie práce ľudí, ktorí v nej zanechali menšiu či väčšiu stopu. Za celú existenciu knižnice ich bolo 128. Knihovničky zistili, že za tie roky ich rukami prešlo viac ako 13 miliónov výpožičiek. Za týmto číslom sa skrýva množstvo neúnavnej práce knihovníčiek, ktoré často aj na úkor voľného času pracovali pre spokojnosť svojich čitateľov. 4 z nich ocenil predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja pamätným listom. Knižníci pracovali alebo pracujú nepretržite viac ako 35 rokov. Ocenenie si z rúk vedúcej odboru kultúry TSK prevzali Magdalena Matiašková, Silvia Mišiaková, Božena Blaháčová a Beáta Vabríková. Veľmi si vážim to ocenenie, pretože ako za tých 40 rokov som naozaj zažila rôznych zriadovateľov a môžem povedať, že tento súčasný Trenčiansky samosprávny kraj je jeden z najprajnejších a najustretovejších zriadovateľov, ktorí teda naozaj sa snaží, aby sa ten modernizačný dlh, ktorý dlhé roky pretrvával voči tým kultúrnym zariadeniam, aby sa naozaj zmazal, alebo pri najmenšom zmenšil, zmiernil. Vedenie knižnice nezabudlo ani na knihovničky, ktoré sa stali počas svojich pracovných rokov aj akýmisi učiteľkami pre nové generácie zamestnancov. V knižnici odpracovali viac ako 25 rokov. Za svoju činnosť si prevzalo od riaditeľky Hornonitrianskej knižnice v Prievidzi pamätný list 9 knihovníčiek. Profesionálna práca všetkých zamestnancov knižnice sa podpísala pod spokojnosť čitateľov. 90-ročná jubilantka sa preto môže pochváliť celým radom významných domácich i zahraničných ocenení.